Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Dnes sa 100 milióny po celom svete spájajú, aby sa ako živé, organické a viditeľné odmietnutie nanúteného spôsobu existencie rozliali ulicami celého sveta a volali po lepšom živote, ktorý túžili žiť všetky generácie tisícročia pred nami. Žiaľ, vždy k nemu viedli mnohé krvi preliatia ako cena za pozlátko od šťastia, ktoré bolo davu podhodené, aby sa mu načas zabránilo prekonať ochranné múry. Krv však vždy volá po krvi. K žiadnemu ušľachtilému cieľu sa nemožno dostať cestami podlosti. A tak v novovekej histórii začala svítať nádej. Zotrvanie v pravde, v ceste nenásilia, občianskej neposlušnosti a túžby zbaviť sa úplne od základov všetkých ideológií, ktoré nám strkajú hlavy do oprátok. Mahatma Gandhi, najväčší revolucionár dejín s indickou soľou pred anglickými hlavňami, dokázal, že túžba po miery, slobode a národnej identite sú hodnoty, ktoré neumlčia žiadne projektily. Dnes aj napriek tomu, že všetky médiá mlčia, vieme, ako sa Island vymanil zo smrteľného zovretia pascí, ktoré doposiaľ perfektne fungovali. Tie pasce úrokov a dlhov odstránila ľudská solidarita a zomknuté odhodlanie čeliť kriminálnikom sediacim v parlamente, v dozorných radách a v bankách. Občania na Islande referendum vyriekli neplatnosť dlhov voči Británii a Holandsku, najväčšiu banku znárodnili a bankárov a manažerov spolu s politikmi posadili za mreže. Dnes už sú z najhoršieho vonku a čaká ich nová budúcnosť bez úžerníkov s bielými goliermi, ktoré národom obmedzujú život. Všetko sa to zaobišlo bez násilia a bez krvi. Pravdu o Islande môžu mocní veľmi ťažko zosmiešniť ako mnohé fakty s nálepkou konšpiračné teórie. Pravda o Islande im naháňa ešte väčší des ako pribúdajúce dôkazy o podvodoch a neviditeľnej vláde skrytej hlboko vo viditeľných vládach. Pravda o Islande totiž čoskoro preskočí ako iskra v suchom sene. Zmeniť celý svet je tak jednoduché, že nás to všetkých zaskočí. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.